Spotrebované produkty, ďalšie videjko, nejako sa nám to zbiera. Takže čo, ideme na to. Maska Gliscur. Táto maska bola celkom dobrá, nebola akože nejaká taká, že by som sa sťažovala na jej účinok. Je to v podstate 4 v 1 repair. A mala takú príjemnú vôňu, ja mám rada tieto vône od Gliscur. Takže vlastne táto maska môže byť. Tá bola fajn. Peeling od Mary Kay, toto bola vlastne ešte pôvodná kolekcia, to som dominiavala. Tieto peelingy od Mary Kay boli celkom fajn, môžu byť. Taká príjemná vôňa, hutná konzistencia, ale zrno bolo príliš také silné, by som povedala, na niektoré časti tela, ako je dekolt. Bolo to zrno na peeling príliš silné. Toto je moje obľúbené telový krém od Rituals. Tento je z aloe vera a ešte ďalšími zložkami. Jasmínom a tak. Vynikajúce. Jeden z najlepších z tých všetkých rád, ktoré tam oni majú. Veľmi jemnú pokožku, až zamatovú, zanecháva, takže ten si určite kúpim znovu. Má takú jemnú nevtieravú vôňu. Takže toto je, by som povedala, aj top produkt tohto mesiaca pre mňa na telo. Peeling z tej istej rady, božský, tento peeling je úplne božský, ten vám odporúčam naozaj, pokiaľ máte citlivú pokožku, suchú, proste takú zvednutú, tak do tohto peelingu určite choďte. Už len pri tom peelingovaní si ošetrite pokožku, zanecháva taký zamat, lebo je tam olejová zložka, ale ten olej je tak dobre urobený, že vám to vyslovene vôjde do pokožky a tá pokožka ostane taká hladučka, jemná, takže veľmi dobrý peeling od Rituals. Holiaca pena z aloe vera, veľmi dobrá, nedráždi, úplne jemnučká. Je to taká penogélik, veľmi jemná, dobrá. Tu mám rada. A potom ešte tu s bavlnou. Tu teraz používam. Nočný krém od Mary Kay, veľmi dobrý. On trošku aj tak pracuje nielen proti vráskam, ale aj trošku prejasňuje pokožku a zabraňuje tvorbu pigmentových škvrn, takže tento krémik je fakt fajn, len škoda je, že má malé balenie, ale inak je výborný. Sprchová pena od Rituals. Toto sú originál balenia sprchových pien. To je veľmi príjemná sprchová pena, takisto z tej rady zelenej, hydratačnej. Skutočne lebo keď máme tendenciu mať suchú pokožku tela, tak nie je dobre si brať nejaké agresívne gely. Hej, už v tom prvom počiatku ošetrenia je dobré voliť niečo, čo je jemné, niečo, čo vám nevysuší pokožku počas umývania, takže toto odporúčam pre taký typ pokožky od Rituals. Telový sprej od Rituals s vôňou pomaranča, to je vlastne vôňa na vlasy a na telo bez alkoholu. Je to v podstate toaletná voda, ale môžete sa s tým do aleluja striekať. A teraz, keď sú tie horúčavy, tak že do aleluja aj vlasy, aj telo. Veľmi príjemná vôňa. Toto bolo telové mlieko s argánom od Yves Rocher, tiež veľmi dobré. Ale má takú vôňu, teda argán a vlastne mandle, ako keby, takže vlastne pre mňa je toto skôr taká jesenno-zimná vôňa, ale už som to domíňala, bolo to super, dobré hydratačné účinky takisto. Denné sérum od Mary Kay s ochranným faktorom. Tieto séra sú vynikajúce v tom, že prechádzajú do hlbších vrstiev pokožky a vlastne pracujú proti vráskam, doživujú pleť, vypínajú ju a teda ošetrujú počas dňa. A ten ochranný faktor takisto vchádza do pleti hlbšie, čiže ste chránení, vaša pleť je chránená ako do hĺbky. Nie je to povrchová záležitosť, takže výborné. Toto sérum, také mliečko to bolo a dáva sa to na čistú pleť a potom na to ide nejaký krémik. Takže to bolo super. Domíňala som tento super make-up, ktorým som bola veľmi spokojná na jar. Teraz už bol pre mňa taký moc svetlý, ale bol to super make-up. To je vlastne od L'Orealu, to som ukazovala už vo videách. Super make-up, veľmi dobrá konzistencia. Takže tak. Potom tu máme... Túto špirálu som si veľmi obľúbila od Essence. Hej, je taká... Kto nemá rád veľa riasenky na riasoch, tak vlastne neodporúčam. Je to v podstate riasenka, ktorá líči hodne tie riasy, teda máte ich až preličené, ale nerozmazáva sa, dokonca som sa ponorila do vody skúšobne, že ako to vyzerá. Neroztiekla sa, len sa tak zgrkli tie riasy, ale
podľa mňa super riasenka za tú cenu, by som povedala, že perfektná. Už som si kúpila ďalšie balenie, takže táto u mňa je tiež ako topka. Potom tu máme od Ritualsu vzorkové balenie, cestovné balenie, to je olej v pene s vôňou pomeranča. Veľmi príjemné, už som vám ukazovala v predchádzajúcich videách, to som domíňala, toto som mala ako od kamarátky, od klientky môj darček, takže veľmi dobré. No a potom tu mám podkladovú bázu, som domíňala, túto Anti-Smog, ktorú som vám ukazovala. Táto podkladová báza môže byť. Je jemná, je pre akýkoľvek typ pleti, si myslím, že aj masná, aj suchá, aj zmiešaná môže mať ako podklad pod make-up. Nemá žiadnu vôňu, je to taký gelík, ktorý je veľmi príjemný, nevysušuje pleť, takže nesťahuje ju a make-up celkom slušne na ňom drží, takže môže byť. To som kúpila v Tete, v tom oddelení konopných výrobkov. A potom tu mám opäť tento Bakuchiol od Ritualsu, čo som vám už ukazovala, veľmi príjemný olej s retinolom, hej, taký prírodný retinol by som povedala. Veľmi dobrý, aj som vám hovorila, že každý typ pleti, aj suchá, aj zmiešaná, aj masná môže používať, dokonca aj pokožka, ktorá ešte na retinoli nie je zvyknutá, si myslím, že to zvládne, že veľmi príjemný produkt. No a čo tu máme ďalej? Máme tu, ešte som skúšala tieto masky. Táto maska od Garnieru, Hyaluronic Aloe Serum, je výborná. Toto som si dala na pleť a hneď som mala pocit takej úľavy, hydratácie a takej vypnutej pleti. To bola výborná maska. Potom som skúsila ešte túto Hydra Bomb Sweet Mask, ale tá nemala až taký silný účinok ako tá predtým. Ale tiež príjemná. Takže to. A potom som skúšala ešte tieto vankušiky na kruhy pod očami. A myslím si, že tiež sú fajn. Tiež sú fajn, dobre držia. Tie aplikátory sú také, že pekne držia tu vlastne pod tými očami, že sa to neroluje, neodlepuje počas pôsobenia. A môže byť, je to, myslím, od Garnier, to bolo z DM-ky. No a tento deodorantík som kúpila v Kauflande. Je to taký neutrálny deodorant, také pudrovej vône a myslím si, že môže byť také kabelkové balenie, veľmi šikovné v týchto horúcich dňoch sa tak troška osviežiť. Si myslím, že taká nevtieravá vôňa, že sa vám to nebude križovať ani s parfémom, ani s ničím voňavým, ale vlastne urobí svoju funkciu za pár eur, takže to sa mi celkom páči. Dobre. Už tu mám prázdne, nemám tam už nič, takže dneska sme skončili so spotrebovaním produktami. Ja vám prajem krásny zvyšok dňa a vidíme sa na budúce. Ahojte!